Zdravím priateľ, dnes vám ukážem dve najlepšie aplikácie na počítanie vášho kalorického príjmu. V zásade si vysvetlíme rozdiely medzi aplikáciami MyFitnessPal americká verzia a kalorické tabuľky československá verzia. To znamená, že pri obidvoch je nutné sa zaregistrovať, kde potrebujete len tie základné informácie im dať, ako je mail a nejaké užívateľské meno. Nepotrebujete zadávať žiadne platobné údaje a podobné veci, pokiaľ by ste nechceli premium účet, čo vlastne otvára ďalšie možnosti, ale to si však prejdeme trošku neskôr. V zásade vám ukazujem dve jednoduché aplikácie, ktoré vám odporúčam vyskúšať si. Je na vás, ktorá vám bude sedieť viacej. Nepotrebujete si zapisovať na papier jednotlivé údaje príjmov vášho kalorického príjmu, čo znamená, že tieto aplikácie vám umožnia váš doterajší život. To znamená, že pri obidvoch aplikáciách si zadáte vašu hmotnosť, váš vek a vašu výšku a váš cieľ, aký cieľ by ste chceli vlastne dosiahnuť, a úplne jednoducho vám tieto aplikácie ukážu. Trebárs napríklad potrebujete váš kalorický príjem napríklad 2000 kalórií. MyFitnessPal, keď vlastne prijímate nejakú potravu, jednoducho si ju naskenujete, majú databáze cez 11 miliónov čiarových kódov, čo znamená, že vy prijete hociakej potravine, naskenujete a vyhodí vám potravinu. Vy si máte následne vybrať, aké množstvo ste skonzumovali, a nevýhodou je tá, že vám ukáže len kilokalórie, koľko vlastne tá potravina má, alebo koľko z nej vlastne príjmete, a nedokáže ukázať, že koľko z toho ste prijali bielkovín, sacharidov alebo tukov, čo vlastne táto kalorické tabuľky majú. Samozrejme v kalorických tabuľkách si viete vybrať, či chcete, aby vám ukázalo hodnoty v kalórii alebo v kilojouloch, v energii, to je úplne na vás, to úplne jedno. Trebárs výhoda FitnessPal je, že napríklad má aj ten krokovač, čo vlastne každý Android alebo Apple má v sebe, takže vám automaticky zaráta váš kalorický výdaj, čo vlastne kalorické tabuľky nemajú. Takže vlastne je úplne na vás, ktorú aplikáciu budete využívať, ale odporúčam vám vyskúšať obidve a uvidíte, že ktorá vám bude viacej sedieť. Samozrejme do obidvoch aplikácií si viete zadať aj váš tréningový výdaj, to znamená pri MyFitnessPal si viete vybrať, či máte nejaký silový tréning alebo kardio. Samozrejme máte tam 500 možností športov, ktoré si môžete sami navoliť, s tým, že si tam navolíte, že ako dlho ste ho trénovali a v ktoré dni a podobne. Či pri kalorických tabuľkách je výhoda, že si viete, nevýhoda, pridať týždeň dopredu, alebo vlastne pravidelnom intervale, že treba z pondelky, stredy, piatky mám tréning street workoutu na hodinu a vy vám to vlastne zarátať do vášho kalorického výdaju. Takže viete si na konci dňa zistiť, že trebárs mám príjem 2600 kalórií, ale na konci dňa som mal nejakých 2400, takže ešte mám tam rozdiel nejakých 200 kalórií, čo môžem prijať. V zásade som povedal jednoduché rozdiely medzi týmito dvomi aplikáciami, teraz čisto na vás, ktorú aplikáciu budete používať, ale odporúčam vyskúšať obidve a uvidíte, ktorá vám je bližšia. Avšak pomôže vám to bližšie k vašim cieľom. Mám vlastne klientov, ktorých trénujem a podobne, trénovali a ich ciele sa vôbec nedosahovali. Ako náhle prešli na tieto kalorické tabuľky alebo MyFitnessPal, ich výsledky boli relatívne omnoho lepšie, lebo vedeli, že ich relatívny príjem bol nejakých 2200 kalórií na to, aby dosiahli svoj vyžiadaný cieľ. Takže aplikácie sú zadarmo, nájdete ich v Google Play alebo v App Store, stiahnite si ich a vyskúšajte ich. A dajte mi do popisky alebo vlastne do komentárov vedieť, aké máte s nimi skúsenosti, a ďalšie som vidieť v ďalších videách. Čaute.